No, takže to je Mr. Echolpe. A to som ja, Tojtojman, áno. Nemusíš si to približovať, ale však nevadí. A zdravíme vás pri tomto prvom vlogu s Mr. Echom LP, ktorý sa tu napcháva lacnými hranolkami, tuto s Rapo Chicken, mesom, Kebabové meso. Áno. Kto má rád kebabové meso, tak nech ide na môj kanál. Nejakou omáčkou a To je cibulou. No a to sú naši spolužiaci. A vidíte, že my sa tu fetujeme normálne, že sme v Nitre. A tam je Govigova. Áno, tam. Ten. A sme na nákupnom centre Mlyny v Nitre a ešte tu je Coca-Cola Zero. Áno. No a vidíte, tam je, že Kolibka, že Subway a že Deli House, že Rapo Chicken a čínske bistro. Tam sú... Subway Surfer. Áno, Subway Surfer. A tu je, že lacná telka od Gucciho, ako môžete vidieť. Lacná telka od Gucciho. No áno, telka od Gucciho. Tam je bowling, tam to môžete prečítať. Tam sú hajzle, To je informačka o tých mlynoch, alebo o tebe? No, takže povieme vám, že nie sú tu tojtojky, ľudia, nie sú tu tojtojky. A tam je Govi, čau Govi! No nie sú tu tojtojky, takže je to úplne na prd. Čo? Neviem. Echo, takže toto je náš Echo. Čo by si chcel povedať o našom análi? Či kanáli? Teda o tvojom kanáli. Coca-Cola. Coca-Cola. A ešte druhá odpoveď, Bentley. What the fuck? Môžu sa napiť. Napí sa. Nič tam není. Vidíte, aký on chudobný, on normálne, že mi dá Coca-Colu Zero. Pozeraj, mágia. Nič tam není. A je tam jedna kvapka, haha. Vidíte, on je taký hrozný. Normálne, že mi dá napiť z Coca-Coly a pritom tam nič není. Ľudia, a teraz cenzorujeme záznam. Čo robíš? Čo cenzuruješ s čapicou? Tak, hotovo ľudia. Cenzuruješ s čapicou. No dobre, takže ľúčime sa s vami a meso. A meso sa s vami. Dobre, a ľúčime sa s vami a pohľad na mesnicu. A neč čau.